nosił? A všetky zábery končia na hemisfériku. Teraz je toto môj architektonický favorite v Európe. Čo dodať k tomuto? Jedného dňa, keď budeme starí páni, budeme môcť hovoriť, že sme boli v Valencii v časoch, keď sa stávala táto budova. Páči sa mi tá konštrukcia, je to ako môj obľúbený seriál Extreme Engineering v praxi.